Slniečko, kľud, zjazdovka oproti. Nádherné prostredie. Tento zrubový dom vám ponúka dve samostatné izby, kuchynskú časť a obývaciu. Máme pár kilometrov od Spišskej Novej Vsi, čiže ak si viete predstaviť tu na takéto nádherné romantické bývanie alebo trávenie voľného času, tak mi volajte. Som Peter Laputka z Košickej realitnej spoločnosti.